Cece natáčam, chod do prdele, ja som to práve chcel povedať. OK, odpájam sa. Čau kľudie z Reus brachanhead.com a dneska si zahráme po strašne dlhej dobe Bad Boss! Dneska to bude trošku inšie videjko ako predošlé, pretože som unavený jak svinia, ja som skúšal sa trošku pretvarovať, ale fakt mi to nejde. Ale kedy, keď budem mať náladu, tak budem! OK, práve mi začala arena a je to moja obľúbená Frozen. Idioti, kradnú mi všetky veci, ja sa na to vyprdnem. Nestaveť na stred, budeme staveť. Prečo nemôžeme ísť na stred? Ja by som chcel zlato na sperky pre moju zenu Emily. No super, už sú tam žltí a ten nič nedá. Idioti, sú to idioti, normálne hamba im. Konečne mi, práve som chcel povedať, že mi nehávajú nejaký bronz. Ahoj, co mám delať? Ja so začiatočníkmi hrať nebudem. OK, už tretia mapa dneska a dúfam, že mi to nebude sekať jak teraz. Škola je na hovno. Všetko. Všetko. No stávaj, ty buzík. To nemyslíš vážne, ale toto. Fak nevedia proste. Tí typci nevedia stavať cestu. Proste, to si robíš prdel akože. No a tu niekto vybehol hore a sa mi to fakt neľúbi. Bum! A zleď dole. Zleď dole. Zleď! To čo bolo za bug? Hajzel! Hajzel, on zdrhne s tými golmi. Nevadí. Jo, ne! Dup! Zapol si killauru, chlapec. Dup! Píp! Ty, jak ma hituje na diaľku toto? What we do here is go back. Aj tak ich zničili. Das mi pos. Irony. Ja nemám nic. Viete čo? S lakomými štetkami ja hrať nebudem. Dneska si proste nezahrajte normálny Bed Wars, proste normálnu hru, kde nemáte žiadne deti, ktoré sú lakomé pindy. To je hrozné. Ja budem dneska rád, ak si zahrám jednu normálnu hru. No vidíte, toto sú dobrí ľudia. Majú pár tohto a hneď idú stavať nás. Nejdu. Nevadí, srad na to. Nehaj ma, daj mi pokoj. Daj mi pokoj, ty tupá štetka. Chod domov. Ale ja chcem dať čo? Nechápeš? Ja nemám nič. To si robíš srandu! Pos, nechaj mi dať, co ja nemám nič. Jeden. Ja na to serem, proste. Ja ich budem podkopávať, hotovo. Nová stratégia, proste idem podkopávať. Hotovo, budem jak kit, keď oni sa ku mne správajú jak nejakému idiotovi. Ja ich začnem podkopávať pekne vo veľkom, čo serem na to. Nebudem sa tu srať s nejakými deťmi. Poďme na red, jasné, utekaj, s radosťou. Každý deň. Proste pozrite sa, všetci sú na strede, okrem nás, lebo naši sú totálni idioti.
Ja toto nechápem, čo v dnešnej dobe proste už nezahráte bez žiadneho decka, proste normálnu hru. Normálna hra už neexistuje. Buď tu máte normálneho človeka, ale hackera, alebo tu proste nemáte normálneho človeka. Je to jednoduché proste. Nikdy sa mi nepodarilo, že normálne ľudia. Málo kedy stretnete normálneho človeka, ktorý to vie hrať, ktorý... Na čo to robí? Keď k nám niekto pôjde, môžeme ho zhodiť. Ale on keď toto tu robí, tak to je zlé. Aj tak, keď pred seba pozeráš a nejsi jak nejaká čupka decka, tak podľa mňa dobre by si vedel, že kadiaľ ísť. OK, ideme si trošku zafajtiť. Bum, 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 bum. Čo? Odkiaľ? Krásny tím. Krásne. Ale toto bolo fakt pekné, že proste aspoň nejaký tím tu vie tímovať. Ja si nerobím proste prdel, aj keď som nasratý, že proste ma zabili, ale tak... Viete, hra je hra. Je to iba hra, ale... Aspoň, že hentí tipci majú nejakú tú stratégiu proste, že som sa nehal osrať. Ináč, toto video malo ísť vo štvrtok, ale som fakt lenivé prasa proste a vo štvrtok. Som bol lenivý vydať video a tohto tu skillnem jak svinia, že revenge. Ospravedlňujem sa, ale ja si zapnem trošku na hlasnejšie zvuky, pretože keď idem fajtiť, tak lepšie to proste počujem ľudí, ktorí tu sú. Ako napríklad tohto typka, že, kde si? Hen, invisible you fucking bitch! Bum! It's revenge, my friend. OK, ovečka, vybuchni si, tak live, motherfucker. Ej, to natočím, nenatočím. Bye, bye, bye. Páta, práve teď odbina, páta, a zemrel som, jak digeš. Plánujem ináč hrať na nejakom inom serveri, kde je dobrý Bedwars, lebo na SG-čka väčšinu viete. Majil gamer, omega, gamere! Tak hneď ty kokso, same deti tu hrajú, ináč nikto iný podľa mňa. Fakt proste pomenej tej staršej generácie, väčšinou iba youtuberi. Pretože je to fakt dobrý Bedwars a oplatí sa to natočiť. Ale proste... Je to celé zlé toto, tento server. Úplne je tu skazená tá komunita kvôli tým malým deťom. Aj keď vlastne Minecraft je vlastne taká hra proste kocečky pre decka, ale... Fakt proste by som nečakal, že tohto podkopem. It's revenge! Idiot! Čau, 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 you fucking idiot. Bam, ja som gogo. Nejsom, nejsom! Takto sa hrá Minecraft, takto sa hrá nejak, dobre to skillte. No aj keď tohto som nemohol ani hitnúť, ale... Hočiča! No dobre, no. Uznávam, ten je dobrý. Je dobrý týpek. Co by to nejaký meč? A kúpil som si buntičku, prečo nie? Prečo nie, vidí to zadarmo? Čau, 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 čau. Áno, ty si debil. Ty raz ma už nechytíš. To sú idioti, to sú hrozní idioti, čo tu takedy hrajú. No poď, spáni si sem a bum, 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 bum. Doprčic, ale mám malo hápok podľa mňa. Tento má legendárny mečando a mne nedá nič. Ja samozrejme. Prečo ne, radšej to hoď do Voidu. Samozrejme, Void to potrebuje. Dobre, poučka, kúpime si krompáč. Ale konečne aspoň trošku lepšia hra. Na rozdiel od tých predošlých, lebo to proste bola. To fakt proste malé detičky to. To je katastrofa. To sa ani neoplatí proste hrať s malými deťmi. Proste jednoducho vidíte, že tam máte nejaké decko. Tak sa odpojte proste. Serte na to, serte na to. To je zase tento hajzel? Nehovorte mi, že ma zase zabije. To nie je možné. A ešte som aj spadol, lebo som sa len spawnul. Oh. Dobre.
Zase ty? Týpeček. Nás zničili? Nie. OK, to bude všetko pre toto video, pokiaľ sa vám ľúbilo. Môžete dať like, napísať nejaký komentár. Ospravedlňujem sa, že v tomto videu som bol ako tak nejak bez chuti. Ale mám hrozne veľa vecí teraz. O 9. mája píšem príjmačky na svoju školu, kam chcem ísť. 12. som si dal záložnú školu, takže 12. mája mám druhé príjmačky. Fakt som zvedavý, že ako to dopadne. Dúfam, že dobre, lebo chcel by som sa dostať na jednu školu a fakt proste hrozne tam chcem ísť a tak dúfam, že sa mi to podarí. OK, to bude všetko pre toto video, takže držte palce. Neviem, že či vyjde v nedeľu akože video, lebo teraz vyšlo namiesto štvrtok v piatok, za čo sa vám ospravedlňujem. OK, to bude všetko, takže sa majte a tak sa majte a čau. To bolo pekne na hovno. Nezapaluj to. Čo by sa mohlo stáť? Nie, to čo bolo? Trošku som začal mutovať na záver. Ja nemám nanuky z mrázničky. Toto v scenári nebolo. Dobrý deň. Majte sa. A Maša čajom.